No, čiže vítajte pri dnešnom videu a dnešné video je LPS. Moje veci, ktoré mám k LPS. Čiže už viete, akých mám LPS, čiže opičku, túto, poletuchu, polnú myš, nejakú minku, 3 zajacov a bodky. Lebo ich mám naozaj veľa, tak ich nebudem všetky hovoriť. Už ste ich v niektorých videách videli, tak viete, akých mám LPS. Tak ale neviete, aké k ním mám veci. Čiže ja vám ich teraz ukážem, čiže tak nejako. Čiže nejako tak. Tak táto opička má tu dole domček, to som vám už ukazovala. Potom oni, keď som natáčala video, tak ste videli, mali tam aj osušky, už mám 4 zhliadnutia. Tak mali tam aj osušky, tak ja vám tie osušky teraz ukážem, ktoré to boli. Tak boli to tieto osušky. Vidíte? Boli to tieto osušky. A ja som si tie osušky vyrobila. Lebo nechcem si míňať peniaze na takú malú vecičku. Tak som si ich proste vyrobila. A potom tu máme ešte jednu vec. Čiapka. Čia to asi je čiapka. Tak. Poletuchina? Nie. Minchina? Nie. Polnej myši čiapka? Nie. Tým 3 zajacom? Nie. Tomu psovi či vlkovi, či to je? Nie. Ale Zoe. Čiže je to Zoená čiapka. Tak ja vám tu teraz privediem Zoe a tú čiapku si na seba oblečie. Čiže tak. Tu máte Zoe, tak a ona si teraz tú čiapku oblečie, čiže takto. Ona si ju tak nasadí. Počkaj, naopak ju dávam. Neviem s jednou rukou robiť, lebo s jednou musím držať a s jednou robiť. Zle je tá čiapka. No, jaj. Prepáčte. Budete tu mať trošku moju ruku položenú, pretože ja jej neviem dať čiapku, pretože tá čiapka sa strašne ťažko dáva. No, tak Zoe už ju má nasadenú, čiže nejako tak. A to sú všetky veci, ktoré mám k LPS. Ešte by som postiel k nim chcela, alebo nejaký sporák a vymyslím nejaký film. Čiže tak, ako bolo to kúpalisko. Tak zatiaľ ahoj.